Moje meno je Soňa Kolcunová, nachádzame sa v Srbsku na majstrovstvách sveta vo fitness detí a vedľa mňa už sedí Jakub Čontoš, ktorý s Izlapsom spolupracuje už nejaký ten rok a tak sme sa ho prišli spýtať pár otázok. Takže Jakub, ako si sa vlastne dostal k práci pre Izlaps? Tak ja sa s Igorom poznám už od roku 2012, kedy som sa s ním stretol na majstrovstvách Slovenska kulturistiky mužov, ktorú vtedy organizoval v Košiciach na počas Jara Horváta. Ja som sa tam prihlásil aj s kamarátom ako dobrovoľník. A odvtedy sa to všetko rozbehlo. Začali sme si s Igorom písať, začali sme sa stretávať, zobral ma na nejakú súťaž. Ja som pre neho niečo spravil, niečo grafické a tak sme sa dopracovali vlastne k tomu, čo robím teraz, čo je v podstate externý grafik a videooperátor pre Izlaps. Robíš videooperátora, takže kedy si sa prvýkrát dostal v kamere? Bolo to už v útlom detstve alebo až neskôr? Tak ako hovoríš, kamery som sa chytil už ako dieťa, ale vždycky to boli nejaké tie amatérske srandičky a v podstate len vďaka Igorovi som získal šancu sa rozvíjať aj v tomto odvetvi a za čo mu veľmi ďakujem, lebo dovtedy som nemal žiadnu možnosť. Vlastne jednak technika, jednak nejaké tie príležitosti chytiť kameru reálne do ruky a skúšať si tie reálne veci točiť. Ako hodnotíš svoju prácu pre Izlaps doteraz? Preskočíme otázku. Chýba mi ešte veľa praxe a veľa skúseností, čo sa týka točenia, čiže sám vidím, že tá úroveň ide hore, ale sú tam ešte veľké rezervy, na ktorých stále je a stále budem pracovať, čiže pracuje sa na tom. Nielen, že robíš videooperátora, ale sem tam chytíš do ruky fotoaparát. Ako je to u teba s fotoaparátom? Je to len okolo kamery, alebo sa aj tomu venuješ? Tak priznám sa, že iba sem tam chytím ten fotoaparát, keď už Igor je taký, že a niekde ma vyšle, ale rád by som sa naučil aj fotografovať na takej lepšej úrovni kompozične a potom aj tou postprodukciou, čiže to je ďalší ten level, na ktorom by som chcel pracovať po videu a po grafike, čiže tá fotografia je tiež ďalšia meta, ktorú si musím splniť. Jakub, fotografuje sa ti alebo točí sa ti lepšie na súťažiach alebo vo fitkách? Priznám sa, že viac sa mi lepšie sa mi točí vo fitkách z toho dôvodu, že záleží aj aká súťaž sa točí, či sú to nejaké interview alebo nejaké tie pozingy. Keď ide o pozingy, tak a voľné zostavy, tak človek musí rozmýšľať dopredu, kam ten človek sa pohne na tom pódiu, aby ten záber bol správny. Pritom počas tréningu vždycky točím toho človeka z viacerých uhlov a potom sa to striha. Pričom ak by som chcel strihať nejakú voľnú zostavu, nedopadlo by to dobre. Čiže je to jednoduchšie točiť niekoho na tréningu. Plus mu môžem povedať, prosím ťa, postav sa tam, potrebujem si premiesniť svetlá, postav sa takto. Čiže vždycky je to o tej dohode a počas točenia niekoho na stage nemôžem mu zakričať, že hej, choď tam. Čiže je to tak, je to ľahšie pre mňa aj pre toho človeka, keď sa vieme dohodnúť a potom ten výsledok je vždycky kvalitnejší, keď tá spolupráca funguje. A vo fitku sa ti točí lepšie s mužmi alebo so ženami? Záleží to, či sú v diete alebo v objemovom období, pretože keď sú ženy v diete, tak netočí sa ich ľahko. Kubo, vieme na teba, že si dvorným fotografom a kameramanom Saskie Cakoci, ktorá je taktiež členkou Izlaps týmu, takže ako sa ti spolupracuje so Saskiou? Tak so Saskiou sa mi spolupracuje veľmi dobre. Spočiatku som bol taký neistý, čo sa týka tejto spolupráce, ale postupom času, ako som ju spoznal nielen ako človeka, ktorý sa pohybuje vo svete fitness, ale aj človeka, s ktorým sa dá pokecať o hociakej téme, tak prišiel som k tomu záveru, že je to fajn človek, s ktorým sa dá dohodnúť či časovo na nejaký tréning a točenie, alebo aj čo sa týka spôsobu točenia, vždycky mi ona vyjde v ústrety, ja vidím v jej ústrety, čiže myslím, že to je veľmi fajn spolupráca, čo sa týka Saskie. Jakub, aké sú tvoje plány do budúcnosti v rámci aj spolupráce v Izlaps týme, ale aj tvoje osobné? Tak čo sa týka spolupráce s Izlapsom, je to vždycky také neisté, pretože jednak ja mám vlastnú robotu a jednak
Nie vždycky sa dá niekam ísť, ale najbližšie plánujeme ísť do Bialystoku na majstrovstvách, na majstrovstvá sveta žien. A čo sa týka mojej budúcnosti, tak tam je to tiež také neisté, ale chcem aktuálne si dať prihlášku na strednú súkromnú školu filmovú v Košiciach, ktorá spolupracuje s Islapsom, a je to z toho dôvodu, že je to nielen pre mňa, ale pre celý Islaps tým veľká možnosť vzdelávať sa, čo sa týka nielen tej práce s kamerou, ale aj po tej teoretickej stránke, aj s fotografiami a so všetkým, čo s tým súvisí. Tak Jakub, ďakujem ti za rozhovor, takže ja som Soňa Kolcunová, toto bol Jakub Čontoš a my ako členovia Islaps týmu sme sa zúčastnili majstrovstiev sveta o fitness detí v Srbskom Novom Sade.